Musíme si tam spraviť trošku. Ale nie, ale keď budete stať na štartovnej čiare, tak si spravte nejaký ten kročík dozadu, pretože fotobunka, aby ste sa náhodou nespustili. Sú tam nejaké veci, či už príľba, ruky, nohy a k tomu iné. Motor, pred! je výsledný čas. Ľavý je lepší. 20,83 naľavo. Preblikneme na pravý výsledný, ten tu už necháme, opäť nový časomer, až zaučam ho 23,45. Áno, 23,45. 3/4 na 12 v noci. Snáď dovtedy behať nebudeme. V tejto chvíli veľké chlievany prehodené, áno, veľké chlievany muži jednotka, za nimi Dvorec ženy a potom Suchá nad Parnou. No. Aj keď si to prepíšem na čisto, aj tak potom prídu, zaklepajú na plecov. A teraz povedz týchto, poviem týchto. Veľké chlievany, Dvorec ženy, Suchá nad Parnou, za nimi príde Horenická hôrka ženy, potom Skačany a za nimi už pokračujeme Dvorabéčko, Lednické rovne, Radošina a tak ďalej a tak ďalej. Ideme písať znova na čo. Na to zabudli veteráni, poďme si vyhodnotiť veteránskú kategóriu. Vy sa môžete chystať chalani, ja som budete mať možno namiesto tých 4 minút 5-6.